Piatkový podvečer v kostole, pred spovednicou dlhý rad, vnútri unavený farár, príde na rad mníška a hovorí: Otče, veľmi som zhrešila. Ako? Zosmilnila som. Pre pána a kde? Na zájazde. A hneď 2-krát. Tak to je vážne, sestra, to bude 50-krát otčenáš a zdravas a do kostolnej kasičky 100 eur. Potom príde na rad jedna babka, bežný prípad, po chvíli príde na spoveď ďalšia mníška a spovedá sa: Zosmilnila som. Kedy? Na zájazde. To už je farárovi divné a dosť ho to štve. Keď po 4 hodine vojde do spovedelnice ďalšia mníška a povie, že zosmilnila, farár sa rozhorčene spýta: Na zájazde? Áno, ako to viete? To už chudák farár nevydrží, vyletí zo spovedelnice celý červený v tvári a pred zrakom vydesených farníkov zúrivo šmarí o zem modlitebnú knižku a zareve: Doriti, taký dobrý zájazd a mňa samozrejme nikto nezavolal. Po hokejovom zápase tréner: Prečo ste dnes hrali tak katastrofálne? Neverili by ste, ako sa na tom ľade príšerne šmíka.